Vítajte, dámy a pánovia, u nového videa. Som tu znovu ja, Krémeš, a so mnou je tu aj môj dobrý kamoš Marko. A respektíve aj najpopulárnejšiu hru, že volá sa Brawl Stars, máte ju tu uprostred obrazovky a napíšte mi do komentárov, koľko z vás majú túto hru a či sa vám páči a koľko máte ešte trofejí a jeden like, jedny ponožky pre Marka na zimu. Takže uvidíme, ako sa vám bude páčiť video a vidíme sa vo videu. Takže čauko. Takže spúšťam hru. Marko, stíž invisible. OK. Inak pre tých, ktorí by o tejto hre nič nevedeli, tak je to o tom, že snažíte sa všetkých zabiť a vyhrať prvé miesto a ja mám malý internet. To je tunak toto hore, toto prečiarkovaný výkričník. Takže ma to asi za chvíľu opojí. Tak pustíme vám tu sklad pesničiek a ešte k tomu, že či hráte Brawl Stars a koľko máte trofejí a či sa vám páči, tak napíšte aj k tomu, že ktorá pieseň sa vám najviac páčila. No, tak dámy a pánovia, my teraz hráme Brawl Ball. To je niečo ako futbal, lenže v hre. A zabil ma. Inak, poviem vám tajomstvo. Najlepšie postavičky na Brawl Ball sú Frank, Bibi a Daryl. S tým sa to najlepšie hrá. A je to, ak nepoznáte ani pravidla futbalu, tak je to o tom, že máte loptu a tu sa snažíte kopnúť superovi do brány a snažíte sa obrániť vašu bránu a keď máte loptu, prežiť. A keď máte loptu, nemôžete strieľať. Teraz nám dali gól, takže try hard. Jak máte... To ma zabil. Čiže my hráme proti MC. Dobre, dámy a pánovia, a teraz hráme Gang Grab. To je o tom, že snažíte sa zobrať čo najviac z týchto diamantíkov a keď budete mať 10, spustí sa odpočítavanie a keď vydržíte cca 15-10 sekúnd, teraz som isto, však uvidíte, tak vyhráte hru. A na toto je dobrá MZ hlavne. A Frank je dobrý na všetko. Takže neviem, čo vám ešte poviem a dúfam, že toto tu vyhráme. Tu na toto, čo máme akože vyhrať. Naša MZ je úplne hrozná. Inak, Marko, mohol si zobrať Piper. No, pravda. Inak do Gang Grabu sú najlepší tí, ktorí vedia hádzať cez steny ako napríklad Barley a Dynamite, alebo taktiež sú dobrí aj takí, ktorí majú dlhý dostrel, čo je napríklad Rico, Cold, ešte Piper. No, toto sa spustí, takéto odpočítavanie 15 sekundové a jediná šanca, ako to vypnúť, je
im zobrať tie emeraldy, alebo ak to volám, sorry, že som použil Minecraft výraz. A to tak, že zabijete ich a keď budú mať menej ako 10, vypne sa odpočítať. Inak, dámy a pánovia, teraz sme zapli hru Hide, teraz som si mohol zmeniť postavičku za Sandy a ide tu o to, ak mi prepáčite, že toto budem volať chladnička, lebo ja preto iný výraz nemám, tak máte tu za úlohu zničiť nepriateľskú chladničku a poviem to takým vtipným výrazom, tie diamantiky, ktoré sme minulú hru zbierali, teraz predstavujú akéby sladkosti a vy im zničiť tú chladničku, aby im povypadali tie sladkosti a zhnili a tým vlastne vyhráte. Takže uvidíme, či vyhráme. S Rikom mi inak vôbec nejde hrať, neviem, prečo som si ho dal. Takže tunak je Barley, taký vylepšený. Som mŕtvý, aby mi sa tam neskomol, som Barleyho. No. Najlepšie je v tejto hre sa ísť takto približene, že schovate sa do kriku, počkáte si pár sekúnd, zaútočíte, vrátite sa, idete dopredu proste. Toto vás, ak nechápete, prečo toto hráme, tak a jedna vec, nie sme sponzorovaní Bravo Stars. Nech tam mám nejaké hejterské komentáre. Tak vystrelil. Dámy a pánovia, keď teraz vyhráme, tak vy musíte dať do týždňa 12 000 odberov. To sa nestane, preto stačí neprehrať. Inak, dámy a pánovia, teraz ideme hrať znova Duo Showdown, ale tento je špeciálny, že za chvíľu sú tu dušičky 1. novembra a je tu takýto halloweensky update, kde ste si mohli všimnúť, že v tomto normálnom sme takto a v tomto dušičkovom halloweenskom sme ako duchovia. Nie sú nám vidno oči, ale sme priesvitní a ukážeme si výhody v hre a nevýhody. A napríklad nevýhody sú tie, že nemôžete stať na mieste, inak vám to uberá životy, OK? Takže vrhneme sa rovno na hru. Teraz vám idem ukázať, že zničíme tú čestu pre istotu a schovám sa do kliku, stojím a minus 60 po 69 HPčka. Alebo uberá vám to aj keď chodíte. Zás vám to potom pridá viac naraz. Marko, dámy a pánovia, aj vy ste si všimli, že za skoro celú dobu Marko nič nepovedal. Marko, a teraz komentuješ ty. Marko. Kve tu hlavou, že nechce a tak ja si celé video odkomentujem ja. Do keľu! No, počuj si ho teda. Dobre, dámy a pánovia, už sa blížime ku koncu a
teraz by vám tu mal vyskočiť obrázok Markového TikTok kanálu. Je fakt dobrý a mal by vám tu aj vyskočiť také video, že dávam to tu na YouTube a nezabudnite, čo máte napísať do komentárov, prosím vás. Napíšte to tam, že či hráte Brawl Stars, ako sa vám páči Brawl Stars, že koľko máte trofejí, keď ho hráte a že ktorá pieseň sa vám najviac páčila. OK? Takže asi vám to ideme ukázať. Dámy a pánovia, ešte, ak chcete počuť Markov hlas, dáme na toto video 1000 lajkov a on ukáže svoj hlas a ukáže normálne na kameru beko nefalšované. Dobre, takže čauko. Tunak vám teraz počiarkujem jeho názov, Rebel z Rovinky. To je jeho TikTok kanál a ešte vám idem ukázať jeho normálny tento jedno z jeho videí. A dámy a pánovia, toto je jedno z jeho videí. Presne salto dozadu. Moja obľúbená pieseň. Taký to je on. Na budúce s ním asi natočím parkové video. Takže máte sa na čo tešiť a sorry. Nezabudnite, sledujte ho na TikToku, ak nemáte TikTok, tak si ho stiahnite, odoberajte, lajkujte a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čauko! Čau. Čus!